pštros s pštrosicou a s pštrosáčatami. Nezaživalživší lyžář. Keď slovenské, tak víno, ale keď české, tak pivo. Nerátam. Odpadnem tedy už. Je to aj na policii toto, nebo nie? To vypípáte. Good job, Shindy. Ako by si opísal tvojho spoluhráča, ktorý je tu dnes s tebou v štúdiu? Kto je to? Mám ho pojmenovať nebo popísať? Môžeš ho pomenovať aj opísať zároveň. Tak je to Miloš Lečný. Martin Šindelář. Jehož otec se jmenuje Radek. A ne, je to dobrý človek. Sedli sme si, sme aj sedíme vedle seba. Máme rovnaké názory nebo pohled na život, na svet. Je to taký pozitívny človek, čo ve všem se snaží nájsť niečo pekné, niečo zábavné, niečo, z čoho má mať človek radosť. A hral za kluby v Čechách. Karvina, Baník Ostrava, Olomouc, myslím, v mladí. A teraz prišiel k nám. Veľmi dobrý chlapec. Dostaneš 10 otázok s tým, že dostaneš na výber. Buď jedno, alebo druhé. Buď černá, biela. Nemusíš to nejak vysvetľovať, prečo, skrátka. Vyber si. Ronaldo alebo Messi? Fú, ani jeden. Ronaldo. Oba dva top futbalisti, ale za mňa je futbal kolektívny šport. Pizza alebo burger? Burger. Pizza. Pivo alebo víno? Fú, české pivo? Pivo. Keď slovenské, tak víno, ale keď české, tak pivo. Haaland alebo Lačný? Lačný. Agáta Hanichová alebo Zuzana Plačková? Fú, kto to je? Nepoznám. Dobre, neviem, asi budem verný Česku. Takže? Agáta Hanichová. Vrtačka alebo Varecha? Oboje. Varecha. Seriál South Park alebo Simpsonovci? Oboje môžem tež? Tak, oboje. Ani to nepoznám. Vybité zuby alebo monokel? Monokel, ten sa zahojí. Zuby, ale nedorostú. Vybité zuby, neviem skryť. Mesto alebo vesnice? Vesnice. Dedina. Sandále s ponožkami alebo sandále bez ponožiek? S ponožkami. Sandále s ponožkami alebo sandále bez ponožiek? S ponožkami, vlastne. Výhra 1-0 alebo 4-3? 4-3. 1-0. Čo robí Miloš na tréningu inak ako jeho spoluhráči? Inak? Fú. Nerozcvičuje sa. Rozcvičku robí celú inú. Ostatok by som povedal, že sedí, ale rozcvičku má sám sobou. Čo najhoršie mal na sebe oblečené? To je ťažko vybrať iba jedno, takže. Ale mu to sluší, mu to sedne, takže. Jak sa volá to triko? Čo tam máš napísané? Tak mám iba jedno. Tak kúp supermarket, že to bolo. Neviem presne. Ak by nemohol byť futbalistom ani trénerom, čím by sa živil? On čím by sa živil? V rádiu by pracoval. No, neviem teraz po slovensky. No, chodil by cesta kolem sveta, všetky zeme, a on by chodil, bral by ľudí a poďte so mnou, všetko poznáme nové. Naštval Martin už niekedy vášho trénera? Kondičného určite. Ak áno, tak kedy? Áno, hej. Pri aké príležitosti? Pri aké? No, keď vojdu do kabiny iba. Niečo povie a je to hned. Kedy? 29.4. Neviem presne. Keby ste mali dohodnuté stretnutie na káve o 10.00, kedy by Miloš prišiel? Prišiel by 10.00. Presne. Prišiel by, on je, tieto veci má dočasné, super, takže došiel by, dobre, na čas. Keby Miloš vyhral 1 000 000 eur, na čo by to minul? Na tú cestu kolem sveta. Na charitu. Keby si chcel dať Miloš vytetovať tvoje meno na svoju ruku, čo by si mu na to povedal? To vypípate. Good job, Shindy. Kto z vás dvoch urobí viac koničkov? Už som hovoril, keď to pôjde aj hlavou, tak ja, ale keď iba nohmi, tak asi Miloš. Pani, ja. Koľko? Nerátam. Odpadnem tedy už. Keď Miloš šoféruje, dodržuje pravidlá cestnej premávky? Je to aj na policiu toto, nebo nie? Myslím, že hej, teraz parkoval, dával blinker a nebolo okolo neho nikto 200 metrov, takže neviem, na čo parol. Tak asi hej. A česká, to tak, musím sa správať, dobre. Ešte blinker, ne? Nie, tak dobre, ne, nedodržuje.
Ku ktorej rozprávkovej alebo filmovej postave by si ho prirovnal? Taký, že... Denzel Washington. Ja neviem, aby to, neviem, české, nebo to taký šašok. Taký bavendo, proste všetko to. Prost každú srandu. Ťažko povedať. Vikingovia. Dobre, ideme na krátky kvíz. Dostaneš 5 otázok rôznych. A teda budem zvedavý, koľko na ne, alebo ako zvládneš na ne odpovedať. Dobre. Slovensko a Česko odohrali proti sebe v ére samostatnosti 14 futbalových zápasov. Koľko z nich vyhralo Česko z tých 14? 10. 7. V minulej sezóne sa vám podarilo pri víťazstve 5-0 proti Petržalke skorovať obidvom, aj tebe, aj Milošovi Lačnému. Prekonali ste vtedy brankára Filipa Krížika. Kto bol ale na opačnom konci, teda v košickej bránke? Bol to Matúš Kira alebo Frederik Valach? Myslím, že Freďo. Matúš Kira. Kto je prezident Slovenska? Neviem teraz meno, ale kresné Zuzana Čaputová. Kto je prezident Českej republiky? Havel. Už bol, ale teraz je... To je ten starý, že sa nevie hýbať, nie? Tak to... neviem, ako sa volá. A budem chcieť, aby si povedal slovenský jazykolam. Pštros... No. To je slovenský? Áno, to je celá veta, teraz ja ho nepoviem. Pštros s pštrosicou a... Pštrosica to mi... Zabijem Erbyho. Pštrosicou? Ešte som neskočil. Á, dobre. Odstrojím. Ja to zabudnem pak to všetko. No, jemu sa to píše, keď to má len napísať. No dobre, teraz dostaneš český jazykolam povedať. Zaližaživší si lyžaš, potkal nezaližaživší si lyžašku. Nezaživaživší lyžaš, potkal nezaživaživšku lyžašku. Výborné. Pštros s pštrosicou, pštrosičatami šli pštrosou ulicou. Pštros s pštrosicou a s pštrosáčatami šli pštrosou ulicou. Výborné. Lepšie ako ja určite. A síce poprosím ťa preložiť do češtiny slova cencúľ. Toto neviem. No a ešte ťa poprosím preložiť týchto 5 slov. Borúvka. Čučoriedka. Raňajky. Snídanie. Brambor. Zemiak. Špargla. Špargla? Neviem. Chšest by to bol. Hospoda. Pivnica. Strúkoviny. Fú. Neviem, tiež neviem. Lušteniny. Lušteniny. Kedlubna. Nespoviem si. Kaleráb. Kaleráb. A púpava? Púpava, neviem. OK, bola by to pampeliška. Pampeliška. A velbloud? Ťava. Uvidíš 3 videá. Najskôr uvidíš iba začiatok z nich. A na základe troch možností, ktoré ti ponúknem, si budeš mať tipnúť, ako sa to video ďalej bude vyvíjať. Dobre. Hráč číslo 19, ktorého chvíľočku uvidíš, skončí na zemi, pretože ho zozadu podrazí tréner, alebo sa šmíkne na lopte, alebo protihráč vykopne kopačku priamo do jeho tváre. Ja by som na tú kopačku. Kopačku, OK. No. Sám sa šmíkne na lopte. Tréneri sú daleko. Dúfam. Na lopte. Takže to bolo Bečko. Takže. Prvý bod. Dobre. Rozhodca v nižšej bulharskej súťaži, po tom, čo bude inzultovaný, utečie do šatne a schová sa tam, schová sa za krčmára a výčap pri ihrisku, alebo obehne tribúnu a ako každý slušný človek utečie normálne cez vstupnú bránu. Za krčmárom beží. Dokoč mi, ja by som dal toto. Tak, pekne cez bránu to dal. Pekne cez bránu. Ako slušný človek. Takže vonku vyšlo za Reálu. Vonku vyšlo za Reálu hlavným vchodom. Dobre, takže toľko. Majstrovstvo sveta 2012, zápas Slovensko proti Česku, semifinále.
Michal Hanzuš prihráva Miroslavovi Šatanovi, ktorý strelí gól. Akým spôsobom? Forehandom, backhandom alebo strelou medzi nohy? Medzi nohy. Medzi nohy. Je to medzi nohy? Áno. Inteligentne. Hop, nej, backhand. Backhand. Tak nie. Tak bol to backhand nakoniec. Do této relácie nominujem Benjiho Sovu. Takže do této relácie nominujem Marcela Vasila a to preto, aby sa prišiel ukázať aj nám spoluhráčom, pretože ho moc ešte nepoznáme a tu by sa mohol troška zviditeľniť.